Nevinne o víne je séria podujatí, ktoré rotujú po Slovensku a sú to najväčšie ochutnávky vín v jednotlivých regiónoch. A hlavným cieľom týchto ochutnávok je predstaviť širokej, ale aj odbornej verejnosti vína, ktoré boli ocenené na medzinárodnej súťaži vín Danube Wine Challenge. Táto súťaž je špičková súťaž, ktorá je zaradená medzi elitné súťaže v rámci sveta. Je členom federácie Vinofed. Vinofed zastrešuje 15 svetových súťaží, ktoré sa organizujú na 3 kontinentoch v 9 štátoch. By som chcel poďakovať organizátorom tohto podujatia, toho krásneho spoločenského stretnutia, kde sa hodnotia a degustujú vína tak slovenské z blízkych regiónov a tak aj zahraničné. Je to akcia, ktorá je priateľská, kamarádska a tieto vína otvárajú priateľské brány a hodnotíme celkovo vína, či už domáce alebo zahraničné a v neposlednom rade hlavne aj levické. Je to akcia, ktorá ľudí spája. Je to spoločenská, priateľská atmosféra, kde víno otvára brány a kde víno koštujeme, hodnotíme jeho kvalitu a dá sa povedať, že víno tu je lepšie a ešte lepšie. A to je vďaka organizátorom tohto krásneho, príjemného stretnutia a prajem im veľa pohody a spokojnosti, aby takéto krásne a zaujímavé akcie šírili ďalej na celom Slovensku. Bola veľmi zaujímavá, bolo tu veľa rôznych vín, ktoré boli veľmi dobré. Ochutnala som rôzne vína, ktoré som ani len ešte nikdy neochutnala. Veľmi sa nám páči táto reprezentácia týchto slovenských vín. Je to z nášho prostredia. Ja som sa narodila v dedine, kde mali sme vinohrad, od malička som vyrastala vo vinohrade prakticky. Ale som rada, že sa tu stretli ľudia z blízkeho okolia. Veľmi si to vážim. Sú to ľudia dobrej vôle. Aj na to všetko, že preferujeme suchý február. Veľmi sa nám to páči, len kvôli tomu, že sa ľudia vedia stretnúť aj v takomto čase a je tu hojná účasť a krásna prezentácia slovenských vín. A by som povedal, že tá účasť rokom vždy stúpa a by som povedal, že tá kvalita vín takisto stúpa a tie vinohradníci okolo nás, v našom regióne, či slovenskom regióne celkovo krásne a veľmi chutné vína. Ďakujeme za takúto krásnu prezentáciu a vlastne tie slovenské vína by mali ísť do popredia, aby sme my ako Slováci vedeli oceniť naše slovenské vína v našej prezentácii, našej oblasti, našich vinohradov a klobúk dole pred všetkými, ktorí sú zainteresovaní v tejto oblasti a vedeli krásne podujatie pripraviť aj pre širokú verejnosť. Ešte raz pekne ďakujeme. V rámci Vinařského ráje jsme velmi vděční za možnost účastnit se tady těchto akcí v rámci Danube Wine Challenge a v rámci Nevinně o víně.
z důvodu toho, že to není jenom akce, která by sloužila pro vinaře v kontaktu s osobami a s lidmi, kteří přijdou na víno a na tady tuhle akci, ale je to taky akce, která funguje tak, že vinaře vzdělává, pomáhá jim v rozvoji jejich vinařských cílů a v komunikaci s tím vínem a s prací ve víně. Je to akce, která se snaží celkově posouvat vinařský trh a která se snaží mít za efekt to, že slovenská vína se stanou světovými.